Ezio Auditore da Firenze, Assassin's Creed 2. A samozřejmě já. To je dnešní plán. No. Čo vlastně dneska máme robiť? No najprv si povieme, čo som spravil za kamerou, okrem iného. Som dostával mestečko, ktoré teraz vyzerá podľa mňa docela cool. Tak pekne obnovenie s tými asinskými vlajočkami. Všetky poklady, ktoré zatiaľ môžem, všetky stránky z toho kodexu, všetky pierka, čo zatiaľ môžem. A takéto blbosti som zozbieral. Ďalej tu mám na sebe brnko. Som si dal tie náramenníky, čo z to. Čo teda dneska na kamere? Na kamere. Pred kamerou máme robiť tak. Najprv by som asi spravil glyfy. Čo, pokiaľ niekto nevie, čo je. Tak, to som chodil. Máme ich presne 8, snad to stihne čo najrychlejšie, lebo ešte máme docela bitý deň. Dneska inak nebudeme pravdepodobne ani pravdepodobne nebudeme ani z príbehu nič robiť, pretože... Čo? Aha. Rozumiem, to je tento typ úlohy. Pekné čísla, ale to je tu, myslím. To nebolo na bubne. Tu je to. Nebolo to na bruchu niekde? Čísla. Som to čítal, že dekorácie. No, tak toto bolo docela jednoduché, ale máme ešte stále 7. Když myslíš... Palice. Nevidím. Tu nezviera meč. Tiež nie. Tu áno. Tu síce má, ale nemá. Toto. Tu by sa dalo povedať toto. Prestávam ma tu baviť. Sila, ktorú si mali porazila ich nepřátelé. Ako
to berem akože len meče. Tento má meč. Tento na meč nemá, ten meč nemá. Tu je meč. Tu je meč. Kto má ešte meč? Jo. Meč. Biskupská palica. Tu nie. Tu. Začneme od začiatku. Tento nie. Nie. Tento. To nie. Vlastne nedrží. Tento áno, tento áno, tento myslím, že... Jo, ten má palicu. Ty nie, a ten tak. No. Cool. Snáď to není nuda. Tá vás tu nezaujíma, sa to pravde, že si to nájdete na internete, že tak napíšte. Že chcete radšej proste vedľajšie a hlavne. Myslím, že začne byť hardcore, lebo sa to otáča aj takto. Ja si myslím, že to zaujímavé nie je. A... No. Behold, the mark of Cain. Dobre, dáme ešte jedno a pokiaľ zvýši čas, tak na konci. Alebo nie, uvidíme. Najprv bylo, že nás zastrmuješ, strižil hady a sila dokáže konať divy. Poté bylo v celom veku rozhľadné a ukrytil pod hladinou mŕtvého moře. Proveďte k rekonstrukcii časovej linie. Au. Takto.
Aha. Vidíte niekde jablko? Okej, ale týmto si už fakt nie som istý. Keby to tu aspoň bolo videné, to jablko. This one seems to have something to do with what they're wearing. Look, Jesus appears twice. He must have something to do with it. Co mi vám pomohlo? Strašovať sa s tým teraz nebudeme, keď tak na budúci diel, bo už sme tým určite premárnili, ja neviem, 10 minút, takouto nudou. Dúfam, že nie. Máme dneska aj bez toho docela dosť.
Vamos nós. Rápido, só pousarei-me essa, né? Prečítať. To teraz čítať určite nebudem. No. Rabče ti hovorím. Kosti. Tým samozrejme nechcem robiť reklamu. Bolo trochu viac. Späť neotvorí. Takže keď chcete, môžete sa pozerať, určite sú tu nejaké poklady. Takže... môžete spätne popozerať, chvíľku vám to nechám. Dobre. Je to príbeh, myslím, že Nikola Pola na tých doskách. Čo sa týka unboxingu Renaissance, o ktorom sme hovorili, tak to asi spravíme, až mi dojde aj stratený archív. Dobre, mýlim sa. Už nepamätám, jak to bolo. Presne, to myslím, že bol problém. To sa veľký. Čo sa týka času. Takto. Musíme preskočiť. Takto. Tu si dávať pozor, aby sme nespadli kvôli tej stupinej kamere. Tu teraz takto, takto, takto. Vyskočíme. Poskočíme, vyskočíme, preskočíme a stihnú to za tých posledných pár sekúnd. Tak. Jo. Sorry, to je to. A chcem sa tu popozerať trochu. Istý, že sú tu nejaké poklady. Tady to sa tady myslím sa dá dostať. Aj tam, čo sme skákali predtým, tak tam dole boli dvere, čiže tam asi mohlo niečo byť. Ja tu som mal pravdu. Preto s tou tajnou oblasťou zase vám ako nepočítať nejaké, ja neviem, synchronizácie a... ale ako milé. Keď to tam máte. Zadarmo. 5
100 korun. Však čo? Je tu nejaké tento? Nie. Tu. Je to vlastne príbeh toho Nikola Pola a... nie Marka, ale Nikola. A... toho kódexu. Ako sa vlastne stalo, že bol roztrhaný na tie časti a tak a tak. Pričom potom jeho knihu, ktorá zachytáva život Altaira, je v podstate práve že ukázaná v Revelations, kde ju využíva na to, aby sa dostal... OK! Bolo trochu tipné. Aby sa dostal k tým kľúčom Altairovým a samotnej hrobke. Túto knihu v podstate si môžete kúpiť. Tady to je to kratšie, čo? Za malý obnos peňazí v češtine. Napríklad na Martinus.sk, alebo ja som si to objednával spolu s inou knihou na ABC knihy. Vyzerá to tam byť docela dobrá cena. Cca 10 eur. 5 ako 10 eur. Ale myslím, že to vôbec nevadí. Dobre, teraz som to podaril. Pozerať potom nebudem na tých pokladoch radšej. Obe nám zaberol čas. Vzácne. Ako hovorím, ani neviem, či to stihneme všetko. Musíš byť taký blbý a nevedieť, kedy máš kam skočiť. Och, toto som nenávidel. Nedalo sa tam poriadne skočiť. Zaujímavé, po druhej je to vždycky kratšie. OK. Vstúpiť na kamera. Nedá sa vypnúť. Typujem, že prídeme. Neskoro kvôli tej kamere. Neskoro. Vidíte? Kľudne by som vám to teraz mohol celé... interesting. Skočiť bez toho. A uvedeli by ste, že tá kamera, oni si ako myslia, Ubisoft, že tou kamerou nám veľmi pomáhajú. To je však úplná, ale úplná blbosť. A myslím, že v podstate žiadnom dieli Assassin's Creed sa nestalo, že by fakt to pomohlo. Naopak. To je strašne ťažké vychytať to, kvôli tej kamere. Také už sa to podarí, ak nás to tu zamkne. Našťastie tentokrát sa to nestalo. No. Zase dvojstránka. Tak. Je to mimochodom zase páka. Čiže vždycky sa dostanete aj naspäť. Vy ste si to prezreli. Nehľadajte najprv poklady. Hľadajte najprv cestu von. Ten sa potom pozrieme aj v Brotherhoode, v
pohľadu Desmonda. Ešte jeden poklad. Pekných 2000. Pokiaľ ste hľadali nejaké poklady, tak aj ďalších. Teraz vidíte, že aj 3000 za vôbec skončenie, čiže to máte 5000 a myslím, že nejak 2 alebo 3 poklady tam sú, čiže za to máte ďalšie minimálne 1000. Dokopy cca 6000 môžete za celé toto získať. No. A nešťastie sme sa objavili tu. To trochu nevychytali. Ubisoftári. A vidíte jaskyň, či iba nie. V tom pozrenovovaní je toto fakt pekné. Pred ním viete, ako toto bolo vlastne. Krádač hrobov. By som mohol nazvať toto video. Vidíte, aké zdlhavé to je? Nie som si istý, kde je tá hrobka. V Toskánsku. Andrej, pokiaľ sa nás to pozeráš, prosím ťa, nepíš do komentárov, že smiem viac rozprávať, ale nemám o čom. Fakt, nemám o čom. Tu? Že by? Tu. Tá hrobku si popravde nepamätám. Asi vchod. Hen tady. O, tak to bude nuda. Tu sú vojaci. Škoda.
Pamätám si to. Ako keby som to hral na Brotherhoode. If you know what I mean. Hajde. Laggiù! Cazzo bastron! Eccolo! Asi tak. To si o vás myslím. Kde to? No. Prečo to vlastne robia? Ako ešte v tomto dieli pochopím. OK, testujú to. V jednotke nič také nebolo. A už Brotherhoodku dali tiež. Pritom si myslím, že určite ich muselo minimálne 53 hráčov upozorňovať, že je to úplne na hovno, toto. Ale neviem, možno sa to aj dá vypnúť. Ale som neviem, tu je jeden vojak, to si pamätám. Chcem, chlapče. Ty máš, svinia. Ten tam je... Toto a páka. Aha, tam sa dá dostať stade. Mhm. Podarilo sa. Dobrý som. Tak, tak. Tu asi nie je do čom. Tým sa asi vlastne otvárajú tieto dvere, čo? Na tom si tým zase nepomohol. Ale 500 korun, čo to nemám. Je pravda, že teraz už ich ani moc nepotrebujem. Fakt mi to pripomína, Brotherhood. Taká nostalgia. To zase bude lezenia. A tu máme ešte jednu asasínskú hrobku. Ktorá bola, myslím, že docela ťažká. Kam vedie hen tá strana? Chod z to prve! Tak, poď sem. Čo je? Nejaký bugnutý bol. Čo je tu? Nič. Takže sme dávali. Myslím, že je tu aj ťažký, tomu by som sa chcel vyhnúť. T-
to nám teda dá. Teraz k nám slova tento. Kúzelník. Tak teda, kde sa tam dá dostať? A je to čo? Tam niečo dal dobré druhudu. Bo Templar sa dopí, ale... Keď si ma všimne. Jo. This is what I love. This is what I love. The stupid cameras. Vidím. Tam to je.
Cenie 150, počítajte so mnou. Toto už je 1000. A... A 1250, to je 2500. Takže, zase pekné pracháče. Pracháče. Som z toho dostal. Na chvíľku asi budem ticho. Jo. No. Čiže do Florencie tam už máme iba dve veci a asi to ukončím, no. Začneme asi tou asasínskou touto. Ale nie je tu. Tam to budem musieť obísť. Typujem, že nikto si nevšimol takých krásnych, také krásne kostričky. Jo, toto je najdlhšie. Di Grazia, stay away from the artwork on the walls. And when your men paint the dome, take care not to disturb any of the sacred relics in the lanterna on top. They are the most important artifacts in our church. Yes, yes, Padre. Just make sure to pay us the full sum for our work. Nie som si istý, či to dneska stihneme, lebo to je fakt dlhé. Táto. A otravná. Ale neviete koľko z toho tam dá
koľkokrát sa tu dá spadnúť bez vašeho zavinenia. Ako ja neviem, ovládaniu. Napríklad aj toto. Genius. Bene. Now I have a way back up in case I fall. Jo, se piš. No, Andrej, ja si ho chcem vyzvedať, že či mám... trochu nebezpečné. No, aby som sa trafila. Jo. Toto bola tá jednoduchšia časť. Verte. O dosť jednoduchšia. Ešte toto. Tady to musíte skočiť sem. Ísť potom to krásnom. Tomto. Skočím napríklad sem, teraz sem, sem. Je to aj jeden poklad, o ktorý sa snaží nebudem. Ten je trochu ťažšie dostupný. A keby som spadol, musel by som zase celé opakovať, čiže... Už tam pokúšať nebudem. Mimochodom je myslím tu, na okraji. Tak nejak to bolo. Myslím sem. Nie, toto sa nebolo. Ale bolo to na rovnaké ako tu. Som sa bál. Kontrolný bod dosaž. Teraz je asi lepšie zomrieť, než padnúť. To by ste museli celé od znova. On sa to musí trochu... Kvôli tým opravám. No, na tom to už môžete. Thank you.
750. Tady to sa v pochodě dostat na zem. No 750, čiž 2000. Tentokrát jsme získali tu bonusové čestu za 500, ale to nevadí. Vím, kde se asi tak nachádza. Ale... Koupte si, zahrajte se mi a uvidíte. Ale tady to, jak se dostanem dole. To je asi ta naj... Stady to se dá skákat. To by som někam mal. Jo. A stady to se dá někam skočit. To je skoro risk. Keď hovoríš aj risk, je zisk. Jo, tu se určitě skočím. No a potom už máme iba jednu vec na pláne. A to asi dneska ukončíme. Tie glyfy. Viete čo, budem ich robiť za kamerou. Potom si prehráme celé video. Myslím, že takto je to docela zbytočné. Pretože je veľa videok rovnako ako na tie pierka. Čiže je fakt zbytočné. Podľa by som, že až pri prehnane zbytočné. Čiže... Jo. Has he lost his mind? V roce 1649 proniknete do paláce. Ten mi prikazujete ísť do minulosti. Milé. What happened here? Signor Lorenzo! Situs. Lorenzo's currently indisposed. Hey! You're the one who killed Francesco de Pazzi! Get him! With pleasure. What do you think? Fight it! Fight! End this quickly! Oh, I'm sorry. Now we are planning! Take this man very, very seriously! Oh, that officer's escape! Just like that night in Alba, capit? Oh, dobre. No, nechvatí. Nebavíš. Tak. Okidoki. Čiže... Tu. Sa začína.
Okej. Nie, však na to. Tak skúme ísť sem. Čo on robí? Jak by tam nechcel ísť. Tak neviem, kam, jak by sa tam dostal. Som nevedel ani po prvý raz. Ako po prvý raz, tak aj po druhý raz. Aha, tu je to. Tak. Zdvára. Jo, sa nám môžem. There he is! On him! Where the hell did you see which... I see him! Dokonca dve poklady. I know I heard a noise down there. It's time to earn your florins. I want half of you to search the courtyard, the other half come with me to check the chapel. Sì, capitano. Then we check the secret passageways. What about Lorenzo? By now, Lorenzo is already dead.
hanging about my clothes. So familiar. No. Máme si svoje pokladíky. To máme 150. 500. Hopla. To já si nedám, dám. Kam vedí toto? Aha, toto se otvorilo, dobré. Nikdy nevím na čo. Asi keby ste spadli. Jo, na to se bude. No, tu bylo otvorené okno. Tím se musíme dostat. Celko pekný dom. Zvonka. Čo je? Má vážne problémy. Aha. Rozumiem. Dobre. Musím si kúpiť nejakéto chránitko na ruku, aby som sa mohol brániť. Asi. Pokiaľ som to dobre pochopil. Lorenzo! Porca vaca! Someone, find a way to get inside there! You heard him? You two, get the ladder! Not a brick. What are we doing with the ladder? Lorenzo isn't coming out. What's taking them so long? If you both weren't so loud, he wouldn't have heard us coming. Merda, you were the loud one. All of you, mind your own business and keep watch. It opened. Did you hear that? It came from the bedroom. Whoever opened it must be in there. There's an intruder in the bedroom. Go, kill him. Sì, capitano. Poďte, chlapci. Got you. Get away.
Kaçtı falan. Lan topu da benim. Ora! Can't take us all, boys. We'll wear him down. Sen ne oldu? Dolan abi. No, you don't. Got him. Vidíte, jak se jedí na týchto ťažkých. Zberte si rukavice a Kenova jít zautočit to prostě. Tak pod na mě. Profesionální boj. S nimi. Hledáme profesionální skákaně. Get back! Lower your sword. It's me. Ezio. Again you save me. First they enter my church, now my home. I'll hunt them down. They won't come near you again. Look around you. This is one of my treasure rooms. You're entitled to take anything you wish from it. In thanks for what you've done. I trust my apartments are safe now. Yes, signore. Thank you for this most gracious gift. I must go. But I will come to you again, when all the Pazzi are dead. I will not forget what you've done for me. Buona fortuna. Tisíc. Tisíc 500. A tu myslím, že dokonca 3000. Dokonca. Že to máme 4750. Asi všetko. Už nič ďalej nedostanem. Takže 4750 dostanem sa za túto hrobku. Dokopy sme si dneska naštrili do tela dosť peňažkov. Čiže ja myslím, že celkom pekne.
Za kamerou spravím tie grify a na budúcom dieli sa konečne vrhneme na sekvenciu. Myslím, že šiestu. Takže... Request, kaj im pače.